Často sa stretávam s pacientami, ktorí za mňou prídu, sú v takom strednom veku a majú teda nadváhu alebo obezitu, a keď sa ich pýtam, prečo s tým doteraz teda nič nerobili, tak mi povedia, že však ale oni sú na diete už 20-25 rokov. Ako mám množstvo pacientov, ktorí tak isto prídu za mnou, že x rokov niečo skúšajú alebo majú pocit, že sa stále snažia zdravo stravovať. Vždy je v tom niečo, prečo sa im to nepodarí. Preto ja som rada, že teda máme už aj ďalšie možnosti, že vieme pozrieť sa na toho pacienta tak komplexne a podporiť to aj medikamentóznou liečbou a nastaviť ich podľa tých požiadavok, aké majú. Tak aj podľa Všeobecnej zdravotníckej organizácie je obezita ochorenie, ktoré súvisí s nahromadením tuku, takže je to treba naozaj riešiť a dostať sa do toho svojho ideálu a do nejakej rovnováhy. Ak ste sa našli v tomto, že máte podobné ťažkosti, tiež opakovane sa snažíte chudnúť a opakovane priberáte a nedarí sa vám, tak sa k nám prihláste na našu kliniku. Urobíme vám laboratórne testy, meranie InBody a vieme vám ponúknuť k tomu medikamentóznu liečbu a nastaviť vám liečbu teda šitú priamo na vaše potreby. Čiže ja vám nastavím jedálniček, naučím vás, čo jesť, ako ku strave pristupovať, aby ste vedeli na jednej strane už počas liečby sa stravovať, ale hlavne vám to pomôže aj po ukončení liečby, aby ste váhu udržali. Chceli by ste regulovať hmotnosť, ale potrebujete niekoho, kto vám s tým pomôže? Volám sa Silvia Masaryková a som všeobecná lekárka na klinike Envy, zaoberám sa reguláciou hmotnosti. Mojím cieľom je nastaviť pacienta a na zmenu v životnom štýle, nevenujeme sa žiadnym dietám. Vieme podporiť zmeny v životnom štýle pomocou medikamentóznej liečbe. Na začiatku pacientovi urobíme laboratórne odbery, meranie InBody a anamnézu, kde sa zaujímame o liečbu pacienta, predchádzajúcu chronické ochorenia a vývoj hmotnosti v priebehu dospelosti. Na základe individuálnych požiadaviek pacienta potom vieme nastaviť na liečbu, doporučíme mu zmeny v životnom štýle, ktoré sú ľahko uskutočniteľné a hlavne dlhodobo udržateľné. Liečbu aplikujeme jedenkrát týždenne u nás na klinike. V pravidelných intervaloch je pacient sledovaný. Každý mesiac robíme váženie, každé 2 mesiace InBody meranie, kde kontrolujeme percento tuku, vody v tele, vývoj hmotnosti. Po 6 mesiacoch kontrolujeme laboratórne parametre, aby sme videli efekt liečby. U pacientov sa venujeme nielen redukcii hmotnosti, ale máme taký celkový pohľad na jeho zdravotný stav. Je dobré chudnúť pod odborným dohľadom. Prečo každá dieta funguje 2 týždne? Volám sa Zuzana Líšková, som výživová poradkyňa a s klinikou Envy spolupracujem na liečbe obezity. Keď sa pustíme do nejakej diety, vyradíme pečivo, vyradíme chlieb, všetko, čo máme radi, všetko sladké, vydržíme 2 týždne, za tie 2 týždne čo to zredukujeme, pár kil je dole, zväčša to býva voda, býva to vyprázdnenie čriev, ale my sa vraciame späť, pretože jeme málo, pretože nám to nestačí. Je to neudržateľný spôsob, na ktorý sme sa vydali. To, čo aj radíme klientom v liečbe obezity, je nie dietovať, ale je len upravovať svoje stravovacie návyky z tých istých potravín a z tých istých jedál si viem vyskladať zdravý jedálniček. Môžem ísť na svadbu, môžem absolvovať všetky sviatky, dovolenky a cez to všetko viem upraviť svoje stravovanie. Ja mám oveľa radšej, a hovorím to aj mojim klientom, ktorí to nie vždy veľmi radi počujú, keď redukujú pomalšie a radšej kontinuálne rovnako a udržujú si tie stravovacie návyky čím dlhšie. Keď už napríklad nejaký rok sú na tej ceste, tak je vysoká pravdepodobnosť, že ich dokážu dodržiavať aj ďalej a tým pádom si svoju hmotnosť udržia. Obezita je ochorenie a preto je dobré k nemu aj tak pristupovať, neordinovať si diety krátkodobé, ale vyhľadať odborníka alebo odborníkov, nechať si poradiť a ísť krok po kroku a zredukovať hmotnosť. Poďme si zodpovedať najčastejšie otázky pacientov o liečbe obezity. Najpodstatnejšou vecou je, aby sa počas liečby naučil pacient stravovať, aby mal správne aj postavené stravovanie, ktoré mu potom zostane. Pokiaľ to zoberie komplexne, okrem liečby sa správne stravuje, začne sa hýbať, tak sa nemusí bať toho, že sa mu hmotnosť vráti.
Liečbu nie je potrebné užívať doživotne. Určí sa cieľová hmotnosť, na ktorú sa chce pacient dostať a počas teda liečby si osvojuje nové zvyky v rámci životného štýlu, ak vie už ich dostatočne dodržiavať a pacient sa dostane na cieľovú hmotnosť, môže sa liečba postupne znížiť alebo nechať len na udržiavacej dávke, prípadne úplne vysadiť. Určite nie je potrebné držať drastické diety, je to práve o vyváženom strávovaní. Mne sa častokrát stáva, že práve pacientky jedia viac počas diety, ako jedli predtým. Je to práve o tom sa naučiť stravovať a jesť všetko v tých správnych množstvách a pomeroch. Oni prichádzajú unavení z držania rôznych diét, ktoré sú jednostranné a nefunkčné. Nemusia sa obávať toho, že by boli hladní, že by sa museli trízniť nejakou jednostrannou stravou, že by mali niečo vyslovene zakázané. Má to byť taký životný štýl, ktorý vedia dodržiavať dlhodobo. Počas liečby sledujeme laboratórne parametre, ktoré sú vlastne metabolické ako cukor, tuky, pečeňové enzymy, pankreatické enzymy a takisto kontrolujeme u pacienta podiel tukov a vody v tele. Základný bazálny metabolizmus, samozrejme hmotnosť. Ja sledujem kompozíciu tela, aký je pomer tukov, bielkovín, sacharidov, voda v tele a ako sa postupne tie pomery menia. Je veľmi dôležité, aby sme udržiavali svalovú hmotu, preto je tam aj dôležitá tá výživa, aby sme neredukovali zo svalovej hmoty, ale aby sme redukovali z tukovej hmoty. Rovnako sledujem aj celkovú silu, takže ono je to komplex vecí, ktoré je potrebné sledovať a v ktorých je potrebné napredovať. Pacienti, ktorí k nám prichádzajú, sú motivovaní, že schudnúť chcú. Niekedy sú síce skeptickí, lebo majú za sebou veľa rokov chudnutia, ktoré nebolo úspešné, ale keď vidia, ako im vysvetlíme ten prístup, že nebudú musieť dodržiavať žiadnu dietu, tak tá úspešnosť tej liečby je tu prakticky 100%. Práve preto je dôležité, aby išiel pacient za odborníkmi, aby si nehal poradiť, aby mal vstupnú diagnostiku, kde na základe jeho všetkých vstupných parametrov, aj životného štýlu, tak na základe všetkých vstupných informácií sa liečba stanoví. Či už forma stravovania, či už poradenstvo v oblasti pohybu, alebo samotnej liečby. A tam samozrejme je tá úspešnosť o to vyššia.